Dnes som objavila zošit z roku 2013, kde som si napísala, že moja slabosť bola, že som málo spontánna. A úplne, keď som si to vlastne prečítala, tak mi až prišlo smutno, ako som mohla kedysi ísť proti tomu, čo je pre mňa prirodzené. Ja som si vyčítala a cítila som vinu, že nie som dosť spontánna, že to proste nedokážem, že ako je možné, že druhí ľudia sú spontánni a ja keď chcem byť spontánna, tak proste mne to nejde. Všade naokolo som počúvala, že áno, treba byť spontánny, ak chceš dosiahnuť svoje sny, svoje ciele, mať život, ktorý sa žije s ľahkosťou a mne to proste nešlo. Byť spontánna bolo vždy proti mojej srsti, nikdy sa mi nedarilo a preto som pocítila naozaj obrovskú úľavu. Keď som z mojej Human Design mapy vyčítala, že spontánnosť pre mňa vôbec nie je prirodzená a že to, čo je pre mňa prirodzené, je počkať si. Proste keď ku mne príde niečo, nejaké rozhodnutie, čo mám urobiť, tak neurobiť ho proste spontánne, ale vyčkať si nejakú dobu, kým sa vlastne ja sama stotožním s tým, že toto chcem alebo toto nechcem. Nerobiť to proste spontánne. Že ja proste potrebujem čas na to, aby som si nejaké veci rozmyslela. Potrebujem si ich nacítiť, potrebujem ich prežiť, či sú pre mňa tie správne. Až vtedy budem vedieť byť šťastná a žiť ten život s ľahkosťou. Aj tá tvoja Human Design mapa v tebe skrýva to, čo je pre teba prirodzené, čo ti ide s ľahkosťou, čo máš robiť. Je to taký manuál k tomu, čo je pre teba prirodzené, ako vieš žiť ten život s ľahkosťou. Aby si už viac nemusela ísť proti sebe, ísť proti prúdu toho, čo ty chceš a čo je pre teba prirodzené. A preto ťa pozývam, aby si aj ty spoznala svoj manuál k ľahkému, jednoduchému životu, ktorý dokážeš žiť s ľahkosťou a radosťou, pretože taký život na teba za bránami tvojej Human Design mapy naozaj čaká.